Nechcem vás veľmi rušiť pri jedle, ale tak. Viacerí spomínali, že aj by pomaličky sa pobrali, tak toto by sme také oficiálne ukončenie spravili a potom naozaj kto chce, môže zostať, nechceme nikoho vyháňať. Niektorí, ktorí chceli sa dobre aj zabavili, vyšalili, niektorí si odnesú aspoň nejaké modriny pre zmenu, dúfam. A dúfam, že sa stretneme aj inokedy, že nejaké také akcie spravíme častejšie. Určite taký turnaj spravíme na budúci rok s tým, že ťažko povedať, že čo všetko bude, či to bude takto, alebo to bude inak. Necháme sa prekvapiť, my sami sa učíme na mnohých veciach. Teraz prenechám slovo Zuzane. Najlepší boli rozbití šlimáci. Blahoželám. Ďakujeme. Dobre, takže potlesme rozbitých šlimákovi. Potom by som poprosil ešte foto pre, že vyťazí tým. Nejakú modrinu nám ukáž. Nemáš žiadnu modrinu. Vidiaci. Na malom rozstrále Trippaldom, Richmond City. Sa nechám. Blahoželám. Mali Timoča pomôže. Ja sa chcel tak potvrdiť. Prvé miesto má Marek Cmar.